Úvodné slova pápeža Jana Pavla II. V exhortácii po synodálnom dokumente Familias Consortio, ktoré bolo teda ešte v roku 1980, hovoria. Rodinné spoločenstvo v súčasnosti zasiahli azda viac ako iné inštitúcie rozsiahle hlboké a rýchle zmeny v spoločnosti a kultúre. Mnohé rodiny prežívajú túto situáciu vo vernosti tým hodnotám, ktoré tvoria základ rodinného zriadenia. V iných rodinách zavládla neistota a rozpaky, pokiaľ ide o vlastné úlohy alebo dokonca pochybnosti a takmer nevedomosť o hlavnom cieli a podstate manželského a rodinného života. A napokon ďalším rodinám bránia v uplatňovaní vlastných základných práv najrôznejšie situácie zavinené nespravodlivosťou. Vidíme, že asi veľa sa toho nezmenilo, ba dokonca tie problémy sa mnohokrát prehĺbili. Mnohokrát v cirkvi tak vnímam, že máme rôzne pastoračné plány, rôzne nejaké systémy riešenia rodinnej krízy, teda pomoci manželom. Ale vidíme, že tá situácia sa nejakým radikálnym spôsobom nezlepšila, ba naopak sa zhoršuje. Cirkev si uvedomuje, že manželstvo a rodina tvoria jedno z najcennejších bohatstiev ľudstva, hovorí ďalej pápež, a preto ponúka svoju pomoc a chce, aby jej hlas počuli tí, ktorí už poznajú hodnotu manželstva a rodiny a usilujú sa verne žiť v tomto duchu. Túžobne hľadajú pravdu a napokon tí, ktorým sa nespravodlivo bráni, aby slobodne uskutočňovali svoje rodinné plány. Kresťanská rodina je naozaj prvým spoločenstvom povolaným na to, aby hlásalo evanjelium človeku, ktorý sa rozvíja, a aby ho postupnou výchovou a katechézou priviedla k plnej ľudskej a kresťanskej zrelosti. Viete, nielen cirkev ako inštitúcia a hierarchia má byť vzorom, ale každý pokrstený tam, kde má vydávať svedectvo. U východnej cirkvi je veľmi pekný obrad uvedenia do cirkvi, ktorý je tou poslednou časťou krstu. A je to urobené tak, že to uvedenie do cirkvi sa nerobí v ten deň, keď je krst, ak teda ten krst je v nedeľu, tak sa to robí spolu v spoločenstve, ale ak je mimo, tak sa to necháva teda na nedeľnú liturgiu, pretože tam je zídené to väčšie spoločenstvo, alebo celá farnosť by mala byť zídená. Tak tento obrad sa deje práve pri tejto nedeľnej liturgii a vyzerá si tak, že kňaz berie dieťa na ruky, ide od zadných dverí chrámu, dvíha to dieťa a teda predstavuje ho celému spoločenstvu. Boží služobník, Božia služobnička sa uvádza do cirkvi v mene Otca, ich Syna, ich Svätého Ducha. Uprostred cirkvi ťa bude ospevovať. Potom kňaz prichádza pred oltár, dievča teda drží na rukách, nevchádza s ním do svätyne, ale s chlapcom vchádza do svätyne a položí ho na oltár. A vtedy celé spoločenstvo sa stíši, že bude mať podiel na výchove nového malého kresťana a budú napomocní jeho rodičom vo všetkom. To je taký nádherný symbol, cez ktorý krstenec získava novú rodinu cirkev. Viete, bol som raz prítomný, nepoviem, či o východnej, či západnej cirkvi, na krste, a stihol som sa akurát to zakrestí nejako obrátiť a po nejakých 12 minútach sa kňaz vráti už teda z lode chrámu. Viem, že ty si čo už to? No už som pokrstil. Za 12 minút hovorím. A bol som z toho prekvapený, že naozaj jedna veľmi dôležitá udalosť v živote rodiny, v živote toho samotného dieťaťa pokrsteného, síce on si na to nepamätá, to dieťa, ale 12 minútová záležitosť. A tak som rozprával aj s jedným kňazom a on hovorí, vnímam práve, a ten kňaz exorcista hovorí, vnímam práve túto vec, že síce krst je dnes platný, ale vstupuje do ňoho málo viery. Pretože mnohokrát tí rodičia sú bez viery. Mnohokrát ten kňaz to robí akosi tak narýchlo. A preto je potom veľký problém nejakým spôsobom reflektovať tú silu a moc krstu v živote tej rodiny, ktorá to prežíva. A teda na to, aby manželstvo a rodina mohli fungovať a plniť svoju funkciu, potrebujú byť napojení na prameň. Viete, spomínal som to uvedenie do cirkvi, do spoločenstva. Tí ľudia, ak si neuvedomia tú svoju zodpovednosť ako rodiny, tak potom naozaj, ako bolo aj v prvej prednáške hovorené, tak potom nebude tam žiadna radosť. Ľudia tam budú chodiť, budú si nejak prežívať svoju vieru pre seba a neodovzdá sa tá viera ďalej.
Kto sa otvoril Božej láske, počul jej hlas a prijal jej svetlo, nemôže si tento dar nechať pre seba, pretože viera je počúvaním a videním, aj sa odovzdáva ako slovo, ako svetlo. To hovorí pápež František v svojej encyklike Lumen Fidei. A svätý apoštol Pavol hovorí, použil práve tieto obrazy a hovorí, ale pretože máme toho istého ducha viery, ako je napísané, uveril som a preto som povedal, aj my veríme a preto hovoríme. V liste Korintianom to píše. Prijaté slovo sa teda stáva odpoveďou, vyznaním a tak zaznieva aj druhým a pozýva ich, aby uverili. Na druhej strane sa Pavol ešte odvoláva aj na svetlo a my všetci s odhalenou tvárou hľadíme ako v zrkadle na Pánovu slávu a Pánov duch nás premienia na taký istý, čoraz slávnejší obraz. Manželia sú povolaní odovzdávať nielen fyzický život, ale aj ten duchovný a to vieru. Chcel by som trošku rozprávať domácej cirkvi. Prvýkrát tento pojem použil teda Ján Chryzostomos a zmieňuje sa o rodine ako o domácej cirkvi. Kresťanská rodina sa oprávnene považuje za domácu cirkev. Prečo? Pretože je v nej prítomný Ježiš Kristus. Kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja uprostred nich, hovorí Kristus. A je to jedno veľké tajomstvo stretnutia Boha s človekom a ľudí s Bohom. Čo patrí medzi základné úlohy kresťanskej rodiny? Patrí tam služba v cirkvi. Rodina je postavená do služieb Božieho kráľovstva v priebehu dejín, a to účasťou na živote a poslaní cirkvi. Táto účasť rodiny na živote cirkvi aj v spásnom poslaní sa uskutočňuje v dvoch smeroch. Najprv smerom dovnútra, teda pre tých členov rodiny, ktorí v nej žijú, a vydávaním svedectva spoločnou modlitbou a rodinou evangelizáciou a katechézou. A potom smerom navonok, účastou rodiny na živote cirkvi. Znamená jej podielanie sa na živote farnosti, na jej liturgickom živote, na katechéze, evangelizácii, na apoštolských dielach, ktoré sa vo farnosti nachádzajú. Papež František hovorí v svojej encyklike Lumen Fidei takýto citát hovorí, viera potrebuje prostredie, v ktorom možno dosvedčovať i komunikovať, a ktoré je primerané tomu, čo sa pretraktuje na odovzdávanie nejakého čisto doktrinálneho obsahu, nejakej myšlienky by možno stačila kniha alebo opakovanie ústneho posolstva. Avšak to, čo sa komunikuje v cirkvi, čo sa odovzdáva v jej živej tradícii, je nové svetlo, ktoré sa rodí zo stretnutia so živým Bohom. A toto je veľmi dôležitá myšlienka, pretože my si môžeme dačo ako manželia načítať. Môžeme ako my kňazi si o tom, čo si načítať, o Bohu. Ja mám za sebou 6 rokov teológie, potom ešte nejaké 2 roky doplnkového licenciátneho štúdia, ale nejakým spôsobom musím povedať, že mnohokrát som postavený pred veľmi takú banálnu vec v rodine, v manželstve, ale aj v kňazstve a ťažko je niekedy naozaj zaujať ten správny postoj, pretože to, čo je načítané, to jednoducho nemusí vychádzať z viery. Ale viera vychádza vtedy, ak je v mojom vnútri prítomný, v mojom strede prítomný Ježiš Kristus. A keď možno pretransformujeme tie slova do dnešných, teda tie pápežové slova do dnešných manželstiev, do dnešných rodín, a môžeme sa pýtať, ako prežívajú vieru dnešní manželia. Viera má rozprúdiť to, čo sme prijali. Ja len ťažko dám svojim deťom, ja ako kňaz, ako otec, to, čo som nedostal vo vlastnej rodine. Jeden kňaz sa raz pýtal snúbencov, kedy sa začína príprava na vaše manželstvo a padli tam rôzne odpovede. Jedni hovoria od strednej, druhý od základnej školy, iní od narodenia, tí odvážnejší povedali od počatia. Ale kňaz hovorí 25 rokov pred vašim narodením. Môžem len povedať, že je to naozaj pravda. Ja osobne sa dnes borím s takými vecami, ako odovzdať reálne vieru. Modlitbu, túžbu po Bohu, po sviatostiach, po svojej vlastnej rodine. Prečo? No, lebo som to nevidel vo vlastnej rodine. A často celý život, keď sa pozriem aj na svoju rodinu, sa sústredil okolo nedeľného spoločenstva, okolo
nedeľného chrámu. To bolo najdôležitejšie. Hej. Cez týždeň sa makalo, pracovalo, robilo sa do večera. Nedeľa bola sveta, išlo sa do chrámu, ale cez týždeň sa o viere nekomunikovalo. Ba okrem nedeľnej liturgie, nepamätám si, aby sme pri obede riešili nejaké nedeľné evanjelium alebo o tom rozprávali. Aj keď som dnes kňaz a teoreticky viem mnohé veci, ale je to ako keby som sa učil na novo cudzí jazyk, čo sa týka sprevádzania vo viere mojich vlastných detí. Od základnej gramatiky, slovíčok, výnimiek a podobne. Oveľa jednoduchšie by bolo, keby sa tieto veci stali mojim materinským jazykom. Pretože vnímam, že na novo ja sám musím prechádzať premenou. A toto je veľmi dôležité, lebo my často rozmýšľame nad tým, prečo tí ľudia, nejako my kňazi sa pýtame, prečo tí ľudia neprijímajú moje slovo? Prečo tí manželia ich nepočujú? Prečo? Stále si dáme tú otázku, ale svätý otec František hovorí ďalej, ako je pravda, že sviatosti sú sviatosťami viery, treba povedať, že aj samotná viera je štrukturovaná sviatosne. Oživenie viery prechádza oživením nového sviatostného zmyslu ľudského života a kresťanskej existencie. Ukazuje pritom, ako sa to, čo je viditeľné a materiálne, otvára mystériu večnosti. Viete, my by sme radi nejakým spôsobom to mystérium odovzdali ľuďom, ale ono sa to nedá. Viete, odkazateľnice. Ono sa to nedá, ak ja sám ako kňaz neprežijem to mystérium v svojom reálnom živote. Čo sa týka dieťaťa, dieťa nie je schopné slobodného úkonu, ktorým sa prijíma viera, nemôže ju ešte samo vyznávať a práve preto ju v jeho mene vyznávajú rodičia a krstní rodičia. Viera sa žije vnútri spoločenstva cirkvi, znovu citujem pápeža Františka. Pri jednej krstnej náuke, ešte ako kaplán, som sa pýtal mamičky, tak rozprávali, už sa blížila tá krstná náuka ku koncu, či chce s dieťaťom pravidelne prichádzať do chrámu. A ona sa vtedy tak zlostne na mňa pozrela a hovorí, ona nemá čas na takéto veci. Musí zlyžovať, bicyklovať, oddychnúť si. Na čo sa jej vôbec také hlúpe otázky pýtam? Veď ja som tu na to, aby som jej pokrstil dieťa. Nie, aby som rozoberal jej život. Vtedy jej manžel začal upokojovať. Asi sa bál teda, že by som ho nejakým spôsobom nepokrstil. Bolo vidno, že bol z také nejakej tradičnej rodiny, kde tieto veci sú pretraktované, ona nie. A tak potom on sám prisľúbil, že budú sa snažiť. A myslím si, že aj my v cirkvi na Slovensku sme urobili dnes veľa nových katolíkov, len s jedným háčikom. Nemá im kto v rodine odovzdať živú vieru. Bolo to vidno napríklad pri referende. Aké percento ľudí má záujem o zdravú rodinu postavenú na pevných základoch? Kto má odovzdať vieru? Alebo ako majú odovzdať vieru, keď ju nedostali? Znovu pripomeniem, 25 rokov pred mojim narodením. 25 rokov. To je naozaj čas, kedy moji rodičia mi čosi mali odovzdať. Čosi oni mali zažiť. Mali prijať od svojich rodičov, aby mne odovzdali. A toto možno je dôležité, aby sme začali reflektovať a nejakým spôsobom dávať aj odpoveď na tieto veci. A myslím, že potom budeme aj spokojnejší. Častokrát na nejakých takých kňazských stretnutiach rozprávame o tom, môžeme pokrstiť, nemôžeme pokrstiť, máme pokrstiť, kto sa má zaručiť, kto sa nemá zaručiť. Viete, v prvotnej cirkvi to bolo takto, mnohí to viete, to bolo doprevádzanie staršieho vo viere, ktorý doprevádzal toho, kto išiel na krst. A doprevádzal ho nie 3 hodiny alebo nejaké 2 stretnutia, ale doprevádzal ho aj niekoľko rokov, dokiaľ bol schopný povedať áno, môžete ho pokrstiť, on ide prijať vieru a potom po krste ho doprevádzal ďalej. A ja si myslím, že my túto vec by sme dnes mali nejakým spôsobom zhodnotiť, pretože je veľmi dôležitá. To doprevádzanie vo viere sa kdesi vytratilo
Krstí sa, sviatosti sa prežívajú, spoločenstva nejakým spôsobom fungujú, ale doprevádzanie vo viere prestalo nejakým spôsobom fungovať. Sviatostná povaha viery nachádza svoje maximálne vyjadrenie v Eucharistii. Tá je cenným pokrmom viery, stretnutím s Kristom, prítomným reálnym spôsobom v najvyššom skutku lásky, darovaní seba samého, ktoré rodí život. Eucharistia, ktorá dáva život. Pápež František to hovorí v 44. bode svojej encykliky Lumen Fidei. Kristus sa daruje človeku intimne v Eucharistii, ktoré je vrcholom stretnutia s ním. Pán Ježiš hovorí, kto je moje telo a pije moju krv, má v sebe život a ja vzkriesím v posledný deň. A keď sa vrátim k tomu odovzdávaniu viery, tak sa musíme pýtať, že kde majú manželia alebo rodičia načerpať v svojom manželstve, v svojej rodine, aby mohli túto vieru žiť a odovzdávať ju. Odpoveď je z Eucharistie. Ak nebudú dnes manželia teda čerpať z Eucharistie, tak jednoducho nebudú mať silu odovzdávať vieru. A položme si otázku, žijú dnes manželia z Eucharistie? Je to vôbec podstatné pre nich? Viete, raz som pozval na stretnutie mladých istého exorcistu, bola svätá liturgia, prišlo sväté príjmanie a asi dve tretiny mladých zostali sedieť a nešli na sväté príjmanie. Po skončení sväté liturgie sa pred nich postavil exorcista a hovorí: vy, ktorí ste dnes neboli na svätom príjmaní, tak vo vás je diabol. A zopakoval to trikrát. Oni boli ohromení. Vo mne? Prečo? Čo som zle urobil? Vo mne je diabol. Mnohých to zarazilo a nezmohli sa ani na slovo. A nebude práve toto možno problém v našich manželstvách a rodinách? Pre koho žijeme v rodinách? Komu zasvedzujeme naše manželstva? Výchovu detí, ich sprevádzanie k dospelosti Bohu. Ak dnes manželia nežijú a neprijímajú sviatosti, tak zrejme Bohu neveria. A je potom zbytočné rozprávať o kresťanskej výchove v našich domácich cirkvách. Je potom zbytočné vôbec rozprávať o domácich cirkvách, ak manželia nejakým spôsobom neprijímajú a nežijú sviatosťami. Lebo tí hlavní protagonisti odovzdávania evanjeliovej radosnej zvesti na ňu zabudli, nechcú ju, alebo sú tak zaslepení hriechom, že si to už ani neuvedomujú. Každé dieťa, ktoré prichádza na svet, je darom od Boha, ktorý ho s dôverou zveruje rodičom. Pápež Pius XII hovorí: kresťanskí rodičia musia pochopiť, že ich úlohou nie je len šíriť a zachovať ľudské pokolenie na zemi, ale aj zrodiť deti pre Kristovú cirkev a porodiť spoluobčanov svätých, ktorí patria do Božej rodiny. A potom Chiara Lubichová, predstaviteľa hnutia Focolare: Boh, teda neboha, Boh dáva rodičom veľmi veľkú zodpovednosť. Dúfa, že budú pre dieťa svedkami nekonečnej Božej lásky a že ho uvedú do hlbokého vzťahu s ním, pretože vychovávať dieťa znamená umožniť mu stretnúť sa s Kristom. Rád by som trošku predstavil model prežívania sviatostného života u malých detí. To, s čím sa stretávam u detí, učím na cirkevnej škole, je, že len veľmi málo sa zaujímajú o sviatostný spôsob života, a to je na cirkevnej škole, pripomínam, a my na nich odrazu v jednom momente vybehneme so svätým príjmaním. V treťom ročníku odrazu povieme, prihláste sa, rodičia sa musia prihlásiť, väčšina z nich teda nejakým spôsobom, alebo by som tak rozdiel, že polovička z nich ani vôbec nechodí nedeľu do kostola, čiže my na nich vybehneme s nejakým preukazom, s nejakým papierom, prihláste sa, je to dôležité. A bohužiaľ, väčšina detí nevidí doma príklad rodiča, ktorý pristupuje k sviatosti Eucharistie každý deň alebo aspoň v nedeľu. Preto by som rád ponúkal svoju skúsenosť z východnej cirkvi, z vlastnej farnosti rodiny. A čo sa týka východnej cirkvi, dostáva dieťa pri krste všetky tri iniciačné sviatosti. Krst, miropomazanie, teda výrmovku a Eucharistiu. Táto tradícia bola prerušená v istom období,
ale dnes je znovu uvedená a uvádzaná do praxe. Dieťa po krste prichádza s rodičmi do chrámu a prijíma najprv Božiu krv a potom, keď už je staršie, prijíma telo a krv. Ešte neužíva rozum v plnosti a už má podiel na Kristovi, lebo ono je čisté bez hriechu, pripravené pre Ježiša. Udelenie Eucharistie deťom nie je ohraničené na samotnú chvíľu slavenia iniciácie. Eucharistia je chlebom života a deti sa ním majú živiť stále, totiž od krstu aj naďalej, aby mohli duchovne rásť. Spôsob ich účasti na Eucharistii bude zodpovedať ich schopnosti. Najprv bude odlišná od účasti dospelých, nevyhnutne bude menej vedomá a menej rozumová, ale postupne sa skrze milosť a pedagógiu sviatosti rozvinie, aby rástla až do stavu dokonalej a úplnej zrelosti v Kristovi. Sviatosť je dar, ktorý vždy pôsobí účinne, ale vždy iným spôsobom, pretože jej osoba je vždy iná. Osobitné slávenia, ktoré zodpovedajú jednotlivým etapám ľudského rastu, môžu azda byť nejako užitočné pre pedagógiu viery a sprevádzať povinnú katechézu deti a mládeže, ale musí byť jasné, že iniciácia do Kristovho tajomstva je úplná už od prijatia prvých troch sviatostí. Citoval som inštrukciu pre aplikáciu bohoslužobných predpisov pre východné cirkvi z roku 1996, bod 51. Keď sa pozriem teraz možno na našu rodinu, my teda mám s manželkou tri deti, najstaršia je tretiačka na základnej, druhá prváčka, najmladšia je škôlka. A nám osobne to veľmi pomáha v pozývaní detí do chrámu. Viete, stalo sa to minulý týždeň, a prostredná dcéra sedela s nami pri stole, pri večerali sme. Jedlo je veľmi chutilo a za nejakú pol hodinku sme mali odísť do chrámu. Keď dojedla, vyhlásila: "No, už sa mi okrem Ježiša do brúška nič viac nezmestí." Bolo to také spontánne, sme sa tak zasmiali s manželkou, ale zistil som, že ona svojim rozumom uvažuje o Kristovi, že ho ide prijať. Má 7 rokov a teda od malička prichádza na sväté príjmanie. A vidím, že ten vzťah s eucharistickým Kristom, ten osobný vzťah je nielen o tom, že oni sa zúčastňujú v tom chráme nejak obrazov, alebo v očakávaní, že raz príjmu toho Ježiša, ale s tým, že oni prichádzajú ako prvé a spolu s nimi ich rodičia, teda my prichádzame, vidia, ako ja rozdám Eucharistiu, ako ich krmím Eucharistiou v chráme, ako o tom rozprávame doma. A to je tá úžasná katechéza sviatosti Eucharistie, ktorá je a ktorá je pre nás osobne ako manželov veľmi na pomoci. Ako rodičia si uvedomujeme aj našu zodpovednosť, aj na vzťah Eucharistie, aký je, a sme konfrontovaní, lebo deti to vidia, ako my žijeme s Kristom. Keď idem rozdávať sväté príjmanie v chráme, odrazu predo mnou stojí dlhý rad detí, ktorí so žiariacimi očkami a radosťou čakajú na Ježiša. Vidím napríklad chlapca, ktorý chodí s rodičmi pravidelnej cez týždeň dvakrát, trikrát a on už od polovičky liturgie stojí v strede a čaká, kedy môže prijať Ježiša. A to sú pre mňa veci, ktoré ma uvádzajú do jednej veľkej pokory. Sám vidím, ako to pomáha našim deťom, uvedomujú si, čo si veľké, čo sa deje, vidím, ako si ich Boh sám vedie a často ku mne cez nich prehovára. Nejde to bez vysvetlenia samozrejme ich veku, ale je to výborný nástroj, ako môžu prežívať svoj vzťah k Ježišovi. Samozrejme, dôležité je spoločenstvo, lebo dieťa potrebuje byť so svojimi rovesníkmi. Vidieť, že aj oni sú tam so svojimi rodičmi. Toto je veľmi dobré svedectvo, ak aj rodičia pristupujú k Eucharistii a všetci spoločne sa doma živia Kristom. Verte mi, mení to vzťahy. Už sa Ježiš v deťoch pôsobí svojou prítomnosťou a vychováva si ich. Ďalej, z praktických vecí života v rodine by som vyzdvihol spoločnú modlitbu, pri ktorej sa deti spolu s rodičmi vedia vlastnými slovami prihovoriť Bohu. Budujú si osobný vzťah k nemu. Dieťa musí vidieť otca a mamu, že sa modlia. Každé dieťa je originál a nemusí kopírovať rodiča v duchovných prejavoch, ale postupne si má vytvoriť vlastný vzťah duchovnú k Bohu a cirkvi. Ten, kto je sprievodca, poukazuje na tie najkrajšie a najhodnotnejšie pamiatky, ale nenúti turistu a neprikazuje mu, z ktorej strany sa má odfotiť pri nejakej soche, pamätihodnosti a podobne.
Trpezlivo čaká na spätnú väzbu, aby vedel, či tých, ku ktorým sa prihovára, to vôbec zaujalo. To isté aj rodič. Ako sprievodca má vášnivo rozprávať o Bohu a žiť radosne svoju vieru, ale nezabúda, že dieťa má vlastnú cestu Bohu. Doma som sa trápil niekedy aj tým, keď sa modlíme, jedno stojí, druhé sedí, tretí nechce spievať a podobne. Byť v tom trpezlivý a snažiť sa obohacovať čas modlitby o nové prvky. Chytiť sa za ruky, použiť nejaké nové piesne, zapálená sviečka, zapnúť nejaké svetielka, zahrať pantomímu a podobne. Niekedy mi to pripadá tak, že sme mali vyštudovať ako rodičia ešte aj herectvo pre naše deti. Ale myslím si, že deti veľmi dobre príjmajú to, že tí rodičia sa im venujú. Koľkokrát príde mocko, zahraj nám nejakú pantomímu, hovorím, dnes nie, nie som schopný, hovorím. Ale cítim, že oni potrebujú malé také prejavy, také reálne, úplne bežné, prirodzené, aby sa vedeli naladiť na to duchovno. Nemôžeme im hneď začať rozprávať teologické traktáty, ktorým ani my sami niekedy nevieme dosť dobre svoje vnútri porozumieť. Pavol VI, pápež, hovorí, a vy, otcovia, viete sa modliť spolu so svojimi deťmi, s celým rodinným spoločenstvom. Váš príklad správneho myslenia a konania podporený spoločnou modlitbou je lekciou života. Je to úkon kultu, ktorý je osobitne zaslúžny. Takto vnášate do domu pokoj, nezabúdajte, že takto budujete cirkev. Počúval som nedávno istú mamičku a tá medzi iným hovorila, ako to je v ich rodine. Hovorí, manžel má nedeľu pre seba. Nikdy spolu neobedujeme, on vtedy chodí behávať, bicyklovať, chodí s kamarátmi na ryby. My obedujeme s deťmi sami. Ani na Vianoce si na tom nepotrpí. Modlím sa za neho. Nie je veriaci, nezáleží mu na tom, ani o výchovu deti sa veľmi nestará. Viete, bez príkladu vlastného otca, deti len veľmi ťažko nadobudnú vzťah k tomu nebeskému otcovi. A toto je veľký problém v našich rodinách, že otec si neuvedomuje to svoje duchovné poslanie. Ak pripomína otcom, že majú každý večer žehnať svojim deťom a že to ich otcovské požehnanie je väčšie ako to, čo udelí kňaz v chráme, tak na mňa pozerajú, že či im hovorím naozaj vážnu vec. A ja hovorím, je to tak, lebo je to požehnanie otca svojim deťom. A ak im to ty nedáš, ak im to vy, otcovia, nedáte, potom to požehnanie bude chýbať. Pán Ježiš ustavične oživuje i povoláva kresťanskú rodinu a zavezuje k dialogu s Bohom prostredníctvom sviatostného života, obetovaním svojej vlastnej existencie a modlitbou. Hovorí sa v 55. bode Familiaris Consortio. Ďalej v 61. bode tejto istej exhortácie sa píše, okrem ranných a večerných modlitieb sa vyslovne odporúča v zhode s pokynmi synodálnych otcov čítanie Božieho slova a rozjímanie o ňom, príprava na sviatosti, pobožnosť srdcu Ježišovmu a zasvetenie sa mu, rôzne formy úcty blahoslavenej Panny Márie, modlitba pri stolovaní a prejavy ľudovej nábožnosti. Je to veľmi dôležitá vec. Mnohokrát, keď sme pri nedeľnom obede, pýtam sa svojich detí, o čom som dnes rozprával na kázni. A oni vtedy, a vtedy nevedia. Alebo keď niečo vytiahnem, nejakú takú zábavnú vec, tak vtedy si spomenú, to si toho krokodíla tam vytiahol, alebo čosi podobné. Ale toto je veľmi, veľmi dôležité, komunikovať s deťmi, rozprávať, využívať rôzne formy. Nám osobne veľmi pomáha to, keď si dáme v nedeľu po obede nejaký čas, cez týždeň je to málo kedy možné, ale v nedeľu si dá taký dlhší čas modlitby, pripraviť sa na to, kedy deti sú pokojné, netreba sa pripravovať do školy, ja sa nikam neponáhľam, manželka nedokončuje, čo si v práci, a vtedy naozaj tá modlitba je taká hĺbšia, deti si uvedomujú. Môžeme viac vecí porozprávať vlastnými slovami, rôzne formy modlitby.
Čiže povzbudzujem rodičov, aby naozaj si nachádzali práve takýto moment modlitby pre svoje deti. Americký psychoterapeut Nicolosi píše: väčšina odborníkov sa zhoduje, že kritickým obdobím pre identifikovanie sa s vlastným pohlavím je obdobie pred tretím rokom života dieťaťa. Dieťa predovšetkým v tomto období potrebuje mať pri sebe pozitívny model rodiča, predovšetkým toho istého pohlavia. To bolo hovorené v kontexte teda s identifikovaním sa teda vlastným pohlavím. Ale ja by som tento princíp aplikoval aj na našu tému, na duchovnú, pretože iba vtedy, ak rodičia prežívajú svoju vieru reálne, pravdivo, môže to zanechať hlbokú stopu a vedomie o Bohu ako o priateľovi a spasiteľovi. Pozitívny vzťah k Bohu ovplyvní deťom celý ich život. Chlapec musí vidieť u svojho otca, ako sa modlí. Ja si spomínam, ešte keď som bol študentom na strednej škole, prišiel som domov, bol som večer s kamarátmi, došiel som na ne pred polnocou a tak som potichučky išiel, aby ma nikto nepočul, že všade tma. A tak odrazu v takom tieni som videl spálne, ako otec kľačí pri posteli a modlí sa. Nemodlil sa dlho, ale vtedy to bolo pre mňa taký jeden veľký impuls, ktorý som si uvedomil, že, alebo čosi hlboké, čo sa ma dotklo. Čo zanechalo hlbokú stopu v mojom živote a nanovo ma povzbudilo mňa samého v modlitbe, k viere a znovu si tento príbeh alebo to, čo sa stalo, pripomína aj vo vzťahu svojim deťom, svojmu synovi. Ak sa mi nechce niekedy venovať mu čas, modliť sa s ním alebo čo si rozprávať, znovu sa to objaví v mojom vnútri a si poviem, ako hlboko to na mňa zapôsobilo. Čo zapôsobí na mojho syna? Na čo si on spomenie v mojom živote, vo svojom živote, vo vzťahu ku mne? Čo som ja mu odovzdal? Ak nie v tom malom veku, v tom neskoršom veku, si dieťa určite uvedomí istú schizofréniu rodičov. To znamená, inak sa správam v chráme a inak doma či v práci a zažije sklamanie z Boha a svojej viery. Alebo sa potom deti pýtajú, alebo starší tínedžeri, prečo som pokrstený, keď o Bohu nič neviem? A to, čo sa napokon odovzdalo dieťaťu, je len prázdno, ktoré je postavené na vonkajší úkon. Tam sa stávalo, keď boli naše dievčatá malé, chceli ísť ku mne ku oltár. Nezaujímali ich žiadne konvencie, cirkevné predpisy. Bolo im veľmi ťažké vysvetliť, že ich nemôžem zobrať, keď ich chcú počas liturgie na ruky a posadiť ich na oltár ku mne. Mal som niekedy také rozhodnutie, že už ich určite zoberiem a posadím, aby som sa vymýkol nejakým tradíciám. Ale potom som si nanovo uvedomil svoju dôležitú vec, že tieto moje deti túžia po otcovi, túžia po rodičovi, byť s ním. Práve v tej takej úžasnej chvíli, ako je liturgia, byť so svojimi rodičmi. Často ma to postavilo do pokory pred Bohom, či aj ja po ňom tak túžim, ako moje dieťa. Dnes, keď sú starší, chcú sedieť vpredu, aby mohli vidieť, čo sa deje pri oltári, byť v centre diania. Je dôležité postaviť dieťa do centra diania. Aby ono mohlo vnímať slovo, obraz, potrebuje sa dotknúť, byť pri zdroji. A toto musí dnes rodič dieťaťu sprístupniť. Ako? Cez ich vzájomnú lásku. Ak dieťa vidí ocka a mamku, ktorí sa usmievajú, ktorí sú spolu v chráme, držia sa za ruky, dajú si občas pusu, pomáhajú si, rozprávajú sa, odpúšťajú si, modlia sa spolu, prejavujú si lásku, spoločne teda prichádzajú do chrámu. Dieťa sa cíti v bezpečí a je citovo i duchovne naplnené. Verte mi, že niekedy sa mi nič nechce, keď prídem domov zo školy, alebo keď mám nejaké stretnutia, a vtedy príde syn a hovorí, poď sa so mnou hrať, poď si so mnou zahrať futbal na chodbe v byte. Vtedy pokrútim očami ho susedia, chudáci. Ale keď mu venujem 5 minút, jemu to stačí. On odchádza naplnený, že som sa mu 5 minút venoval. A takisto, keď s ním strávim nejaký čas,
Keď s ním rozprávam, spýtam sa, ako bolo v škôlke. Keď sa spýtam dcer, ako bolo v škole. Oni sa nanovo uistia o rodičovskej láske. Nanovo sa uistia, že ich mám rád. Učia sa veriť cez úplne, možno pre nás, zanedbateľné situácie. Všímajú si naše reakcie. To neznamená, že musíme byť ako rodičia dokonalí, ale máme žiť v pravde. Viera a pravda idú ruka v ruke. Deti veľmi rýchlo vedia vycítiť, že sa ako rodičia na niečo hráme. Pápež František v Lumen Fidei v 53. bode hovorí, v rodine viera sprevádza všetky životné obdobia, počínajúc detstvom. Deti sa učia dôverovať láske svojich rodičov. Preto je dôležité, aby rodičia v rodine pestovali spoločné praktiky viery, aby sprevádzali deti na ich vyzrievaní vo viere. Najmä mladí, ktorí prechádzajú veľmi zložitým životným obdobím, bohatým a dôležitým pre vieru, musia na svojej ceste rastu vo viere cítiť blízkosť a záujem rodiny a cirkevného spoločenstva. Hovorili mi teraz siedmaci na základnej škole, ako to vyzerá v nedeľu v kostole, v ich farských spoločenstvách. Hovoria, keď sa malé dieťa len prejde cez chrám, oči všetkých sa uprú na neho s prísnym pohľadom, prečo to dieťa nesedí na svojom mieste, alebo je niekde vzadu a prechádza sa pred oltárom. Čo to má byť? Keď si to uvedomujú siedmaci na základnej škole, tak aj oni už cítia, že sa musíme posunúť kam si ďalej. Viete, keď som prišiel do trnavskej farnosti, 3 mesiace, teda prvé 3 mesiace som mal problém kázať. Nebol som zvyknutý na to, že deti preskakujú hore, hovoria si svoje, ba dokonca niektoré majú aj svoje autíčka. Samozrejme už teraz vyrástli, ale uvedomil som si, že ten čas bol dobrý, pretože sa cítili dobre. Oni sa cítili byť prijatí všetkými. A bola tam taká 80-ročná pani, ktorá ani okom nepohla, aby im dala pocítiť, že sú na príťaž. Že ona nepočula možno každé slovo kňaza, že mi dala vyspievať tú pieseň, lebo v chráme, lebo do tejto piesne zaspievalo možno 5-6 detí. Ale tá pani sa tešila, že môže byť práve účastná tohto spoločenstva práve s týmito deťmi. A toto je veľmi dôležité, aby cirkevné spoločenstvo si uvedomilo svoju zodpovednosť vo výchove a prijatí celých rodín. V pastierskom liste rodinám v roku 2007 naši biskupy vyzývajú, aby sa rodiny stali priestorom apoštolátu. Tam, citujem, tam sa stávate apoštolmi jeden pre druhého a pre vaše deti, aby cez vaše svedectvo mohli zakúsiť, že viera nie je iba kultúrne dedičstvo, ale je neustálou akciou Božej milosti, ako to vyjadril svätý otec Benedikt XVI na 5. svetovom stretnutí rodiny po Valencii a pripomenul, že kresťanská rodina odovzdáva vieru vtedy, keď rodičia učia svoje deti modliť sa a modlia sa s nimi, keď ich privádzajú k sviatostiam a vovádzajú ich do života cirkvi. Na záver listu prichádza apel biskupov. Chceme vás dnes preto pozvať na spoločné dielo obnovy rodín. Celkom iste v tomto spoločnom úsilí budeme pozornejšie počúvať hlas Božieho ducha. On nás naučí všetko a pripomenie nám všetko, čo nám hovorí sám Ježiš. Toľko citát z pastierskeho listu. Čo preto treba urobiť? Svätý Ján Pavol II. Radí. Deti majú vyrastať v správnej slobode voči hmotným hodnotám, aby vedeli prijať aj jednoduchý a striezlivý spôsob života, v tom presvedčení, že človek je viac hoden preto, čím je, než preto, čo má. Deti majú získavať zmysel pre pravú lásku, ktorá je úprimnou starostlivosťou a nezištnou službou iným, najmä chudobným a núdznym. Rodina je prvá základná škola sociálnych čností. Ako spoločenstvo lásky objavuje v darovaní seba zákon, ktorý ju vedie a napomáha jej rásť. Toľko citát z Familiaris Consortio. Tým by som aj zakončil a naozaj pozval všetkých rodičov a manželov, aby nemali strach, ale aby bojovali o vieru, aby využívali pramene viery, ktorý ponúka cirkev, sú to sviatosti a v prvom rade Eucharistia.
z ktorej môžeme čerpať.